Smash the Megapig. Pojďme na to. Pojď. Jaj. 106 blinkov. Very good. 508 coinov. Very good. 213 powerpointov a 20 stardropov. Keďže som mal najviac winov z nášho klubu v Megapiku, tak budem mať plus ďalšie 3 ešte stardropy. Ešte predtým ako začneme, tak tu určite nezabudnite zanechať like a odber so zvončekom. Budem ti veľmi ďačný a ideme na to. Super rare. 100 coinov. Rare. 25 powerpointov. Super rare. 100 coinov. Super rare znova, čo ti dáva 100 coinov? Ja nechcem, už iba 16 stardropov, aniž mi za to lepadlo, to čo? Ani epic, tak super rare znova, jaj. 50 powerpointov. Aspoň ten epic mi mohol padnúť, akože hej, fakt. Za super rare, ja to tak nemám. 200 XP dalberov, aspoň dačo. Rare, super, paráda, 50 coinov. 100 XP dalberov. Ja sa asi obesím v Robloxe, však už som otvoril 80 stardropov, aniž mi nepadlo. Zas re... Super rare. Fakt super. Doslova super. Epic, aspoň že tak. No tak to sa nevidel. Klikám na to. 500 XP leverov, super, paráda. Super rare, no, čo mi padne. 100 coinov, jaké nečakané, už iba 9 stardropov, wow. Kam mne nepadne ani jeden mythic, ani jeden legendary, čo si robí srandu, čo ti dáva, to je jaká blbosť. Tak dlho som sa na to tešil a taká s***ka, jej. Fakt už mám nervy. Znova rare! Ja to fakt kašlem. Epic, wow. 200 coinov. Posledných 5 stardropov. Idem zavolať Supercell, nech mi zvýši šance na stardropy, takže dajte mi chvíľku. Zavolal som im a dúfam, že mi to teda pomôže. Super rare, super, fakt mi to pomohlo, ty kokos, 100 coinov. Super rare znova, ty kokos, super Supercell. Extrémne. Epic, kamo, Supercell, na čo som vám volal, keď mám epic. Vás. 500 XP laberu. Znova epic! Klikám. 100 powerpointov. Ja! Posledný. 50 coinov. Plus bonus, lebo som bol prvý, let's go. 3 stardropy. Dúfam, že tuto mi to už dá konečne. Posledný stardrop. Please. Super cel. Fakt díky, ja vás serem. 50 blinkov. To je vážne všetko, čo mi padlo. GG. Týpkovi padlo h***o. Aj mne. Keby mi padlo aspoň kredity, že by som mal Byrona, ty vole, ale mne nič nepadlo. Idem si dať jednu hru, nech mám ešte ten free start, lebo... To bol najväčší fail všetkých openingov, ty vole. Také blbosti mi padli, ani jeden mythic, chápeš, ani legendary. Ja som mal minule vždy aspoň mythic, legendary a teraz nič. Ty vole, strašná blbosť. Ešte, že tento týždeň bude ďalší megapík, alebo teda budúci. Idem k Wi-Fi, nedočkajte. Pol metra odo mňa je Wi-Fi. A mne laguje! To je tak dneska fail celé. To mám až zabiť. Jež ty kokos, to jak som mal lag. To si nečakala, hahaha, vyhral som. Ez... No, tu je ten stardrop. Kúknite na to, pekný chip. Škaredý, rare, hnusný, fuj. Ne. A teraz ma zabije Bibi! Skáč! Veď preto, ty kokos, to si robíš pi... Ena... Tentokrát to vyhrám, lebo som najlepší, že? A točím video, takže všetci sú slabí, úplne kidi, všetci slabí. A vyhrám to úplne, najviac ak to len bude dať, že? Chcem, ja ťa zabijem, tak keď ne, tam je ten stiu. Skap! A ja sa nieraz netrafil. Karol! Si šakticky, kúkaj. Tak, tak, yes, vamos. Teraz na túto bibinu skočím takto. A tam ani raz nehytl, lebo je čo? Slabá! Ne, to čo má jakú žuvačku gigantickú. Ja ho zdiava zabijem. To ma nemôže zabiť. Nie takto! Nie! Dobre som tretí, je to pohode.
Dneska som mal 24 stars, potom to je 25. Prosím. Prosím, Brawl Stars. Prosím. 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 Era to serem. Chceš dať like, ale prostě tak to daj, ak to nechceš dať, tak prostě nedaj to a choď preč, čau.